Situácia, ktorú nechce nikto z nás. Porucha auta, odstávka na ceste. V tomto prípade máme dve možnosti. Za A zavolať odťahovú službu, alebo za B zavolať kamoša s lanom. Ste pripravení na variant B? Ak už sa vám stalo, že ste ostali s autom stáť, či už z dôvodu poruchy, alebo vám došiel benzín a máte kamoša, ktorý by pre vás skočil a chcete použiť lano, nie je to žiadna raketová veda, ale pár zásad, a to absolútne kľúčových, tu predsa len je. Poďme na to, ukážeme si spolu, čo treba dodržať, aby ste sa odtiahli z cesty absolútne bezpečne. V prvom rade v kufri nájdete ťažné oko, ktoré budete potrebovať umiestniť na bod, ktorý určil výrobca. Vo väčšine prípadov je to miesto v nárazníku, ktoré je ošetrené krytkou, ako vidíte v tomto prípade. Tú krytku dokážete jednoduchým pohybom otvoriť. V prípade, že krytku odstránite, ťažné oko má závit, ktorý slúži na pripevnenie oka do kotevného miesta. Pozor, v niektorých prípadoch býva závit opačný, tak aby ste sa nečudovali, že šrobujete a závit sa nechytá. V tomto prípade máme klasický závit. Takže ťažné oko umiestnime do závitu, našrobujeme úplne na doraz a v tomto momente máme prvý bod splnený. Do ťažného oka navlečieme lano, bývajú laná s typom, buď majú skobu, ktorú pripevníte do oka, alebo prevlečiete lano a zaistíte kolíkom, ktorý býva súčasťou ťažného lana. Ak budete chcieť pripevniť lano o vozidlo, prosím vás, vždycky používajte iba toto ťažné oko. Videl som totiž to už aj expertov, ktorí pripevnili lano o plastové časti nárazníka, či už hore alebo dole. No je vám asi jasné, ako to dopadlo, vytrhané nárazníky, pohýbané tyčky na nápravách a podobne. Takže vždycky len ťažné oko. V prípade, že už vám kamoš príde na pomoc, musíte urobiť niekoľko krokov. Vo vozidle, ktoré je ťahané, nezabudnite otočiť kľúčom do polohy, kedy oživíte všetku elektroniku v aute. Je to nesmierne dôležité z dvoch dôvodov. Tá prvá vec, odomkne sa vám volant. A druhá vec, budú vám fungovať elektrické spotrebiče, pretože dnešné vozidlá vo väčšine prípadov majú napríklad elektrický posilovač riadenia, elektrický posilovač brzd. Takže prosím vás, vždycky oživte elektriku v aute tým, že otočíte kľúč do polohy, kedy tá elektrika funguje. Ďalším bodom je, pri ťahaní samozrejme potrebujete, aby vlečené vozidlo malo zaradený neutrál. Či už v automatickej prevodovke je to poloha neutrálu, alebo v manuálnej prevodovke takisto zaradiť do polohy neutrál. To je asi všetkým jasné, ale pre istotu to spomínam. Auto máme nachystané na oťah, ale aj samotná jazda má niekoľko zásad. Začnime tým, akú dĺžku by malo mať lano. Legislatíva vraví, že najkratšia možná je 2,5 metra, najdlhšia je 6 metrov. Lano by malo byť označené červenou vlajočkou zhruba 20x20 cm. Maximálna rýchlosť pri ťahaní vozidla je 60 km za hodinu. Ak by ste chceli ťahať auto na diaľnici, na to rýchlo zabudnite, nie je to dovolené a jediná možnosť je dostať auto z diaľnice po najbližší zjazd z diaľnice. Na tomto krátkom úseku môžete auto potiahnuť, ale inak z diaľnice preč. Ďalšou dôležitou vecou je, udržujte lano stále napnuté. To ťažné oko spolu s lanom funguje tak, že pri napnutom lane dostáva najmenšiu záťaž to ťažné oko aj to lano. Ak sa plynulo rozbiehate, plynulo brzdíte, pretože ak vytvoríte krátky rozostup medzi autami a to lano získa previs a vôľu a predné auto náhle zabere, to lano sa tak silno natiahne a tak trhne, že sa môže buď to roztrhnúť lano, alebo dokonca môže poškodiť aj ťažné oko. V prípade, že idete z kopca, prácu, čo sa týka brzd, preberá vozidlo, ktoré je ťahané. To znamená, pri jazde z kopca brzdí zadné vozidlo, aby lano ostalo stále napnuté. Samozrejme, aj to predné auto môže zľahka brzdiť, aby celú tú váhu nenieslo len to zadné auto. Ale lano musí byť stále napnuté. Toto isté platí pri dojazde do križovatky na červenú. Ten rozostup nechajte na dĺžku lana. Nesnažte sa so zadným autom prísť k prednému,
a nechať si tam klasický rozostup na úrovni metra až 2. Čo sa stane? Ak naskočí zelená a predné auto sa začne rozbiehať a na lane je vôľa, opäť dojde k prudkému škodnutiu s lanom a lano sa môže pretrhnúť. Veľmi častou chybou, ktorú vidím na vozidle, ktoré býva odťahované, je to, že blíka všetkými 4 výstražnými smerovkami. Prosím vás, toto určite nerobte. Miesto výstražných smeroviek by sa mal používať výstražný trojuholník, ktorý by ste mali umiestniť za zadné okno, prípadne pripevniť na zadnú časť vozidla. Pretože ak zapnete všetky 4 smerovky, vy nemáte akým spôsobom informovať vodičov idúcich za vami o zmene smeru jazdy. Predstavte si situáciu, že potrebujete odbočiť vľavo a vozidlo idúce za vami vás bude chcieť obiehať, lebo vidí vás ako prekažku na ceste, tak vás chce obehnúť. Vy chcete odbočiť vľavo, smerovku nemáte ako dať, začne manéver odbočovací, no a máte kolíziu. Takže na smerovky zabudnite. No a poslednou vecou je ešte fakt, že mali by ste mať vždy dohodnutú komunikáciu s vozidlom pred vami. Buď dohodnite, že si zatrúbite alebo zablikáte, aby ste mohli zareagovať okamžite. Takže nejaké to znamenie si odkomunikujte a dohodnite už pred samotnou jazdou. V dnešnom modernom svete je tu aj jednoduchá pomôcka. Ostanete proste spojení na mobilnom telefóne. Za tú bezpečnosť to určite stojí. Ja vám samozrejme želám, aby sa vaše auto nikdy nepokazilo a aby ste tieto rady vlastne nikdy nepotrebovali. Ak sa vám aj dnešné video páčilo, zdieľajte, lajkujte, kliknite na odber, prípadne zanechajte koment a my sa opäť vidíme na našom YouTube kanáli Darex. Ahoj!